Je diskutabilné, že či toto pomáha Bratislavskému nábrežiu alebo nie. Ale treba povedať, že je to trošku živšie. Ale že by to nejak krajšie vyzeralo, ani náhodou. No a investor nám spravil takýto pekný cyklochodník. So krásnou zámkovou dlažbou, to máme cyklisti najradšej. A takýmto oživením Bratislavského nábrežia, ktoré bolo v projekte prislúbené. Takom zaujímavé stojany, že? Tam som sa bál zamknúť bike. No. Takže to je River Park. A takáto obľúda by mala vzniknúť aj z opačnej strany. Na mieste dnes ešte stojaceho PKO by som mal presne takéto niečo postaviť. Som zaujímavý stojan. Ajaj. Keď však mám smolu, no. No, takže tu nám končí tento vyznačený cyklochodník a pokračuje nevyznačený cyklochodník. Ďalšia z veci, to už myslím, že ste si všimli aj na tých ostatných videách, čo som robil, že to je taká spoločná diagnóza väčšiny bratislavských cyklochodníkov, že sú neuveriteľne zlým spôsobom vyznačené, lebo má to byť na bielo alebo na zeleno. Tam ste videli kúsok, kde to bolo na bielo. Teraz vidíte kúsok, kde to je na spontánno namalované, čo príroda dala. Takže teraz už neviete. Sú to nejaké posledné náznaky cykločiary. Neviem, či to vidíte. Ale tady to by sme akože mali ísť ináč. Toto je dosť zlé riešenie, si myslím, pretože aby cyklotrasa, alebo cyklokoridor, alebo jak sa toto nazýva, išlo cez uprostred celej promenády, tak to som ešte nevidel. A myslím si, že takto sa to nerobí. Pretože byť chodcom, tak trošičku sa tu naozaj bojím, ako napríklad táto pani sa nebojí. Takú hlasu trošku. Takže ma prepáčené. No, blížime sa do ďalšej etapy. A to je nový most. Alebo keď chcete, stavba storočia. Paráda, že? Ešte takto ďaleko sme to dotiahli. Stavbou storočia je most. Most, ktorý znamenal zrušenie a zničenie celej židovskej štvrte, ktorá bola tu, o ktorej sa sice polemizuje, aký mala kultúrny a sociálny prínos, ale bol to predsa niečo veľmi zaujímavé, mestotvorné a obrovská škoda, že sme to nechali celé zbúrať. A ako sami vidíte, tí chodci zase až tak nerešpektujú ten náš slávny cyklokoridor, vyznačený centra s bielou. Čiže som to videl sice na zeleno, ale no dobre. No a tuto to vlastne je na to lanány, že chodte doľava. No. A tu nám vlastne práve cyklochodník skončil. Po nábreží, kde koník beží, už cyklisti nemôžu jazdiť. Všetkých ľudí, čo tu vidíte, vrátane mňa, my momentálne ideme po chodníku a ohrozujeme chodcov. Čiže toto je, no som asi ani ja nevedel. Že týmto pánom vlastne máme ďalšie miesto, kde ten cyklochodník jednoducho nie je. Tady by mal byť, pokiaľ chceme mať ucelené nábrežie. Ľudia na tých bicykloch chodili, lebo henda odbočka vľavo, neviem, či viete, kam vás to dotiahne, ale dotiahne vás to buď na nový most, Papadovi do Petržalky, alebo skončíte pred Bibianou. Tam už to ďalej nepokračuje. Takže toto je opäť trošičku veľká smola. Dúfam, že cez tento zelený trávnik jedného dňa sa postaví ten cyklochodník a cyklista bude môcť prejsť týmto smerom, pretože by to bola obrovská škoda, keby nie.
Vidíte, že sa tu zrážať s tými ľuďmi, na tej promenáde nie je žiadna sranda. Takže ďalšia vec, na ktorú by sme mali teda pritlačiť. Pretože promenáda sa stala aj pre cyklistov, nielen pre chodcov, veľmi dôležitou spojnicou medzi jednou z najnovších a dovolím si povedať najkrajších štvrtí Bratislavy, a to je Eurovea, kde si čo skoro prejdeme. A kde uvidíme ďalší už taký bratislavský zádrhel, ktoré sme zvyknutí. Takže prejdeme si to sem, pravdepodobne. Takže popri tom ufaklenom kuse v Devínskej ceste, na Devínskej ceste, tej 4 km, či koľko to je, tak tu máme ďalší úsek, ktorý nám úplne chýba. Takže najhoršie je tak práve v tom meste, kde by ho bolo najviac treba. Tak dokonca si ideme cez nejaké parkovisko. Blížime sa k starému mostu, ktorý je už zatvorený, rozobraný a blížime sa do Eurovej. No a tu bude národa. Tu bude národa, páni a dámy, toto bude zle. Pôvodne som si myslel, že táto Eurová bude najväčší prúser, ale teraz vidím, že táto klamková dlažba je tiež. No, sme tu. A vítajte na Eurovej. Toto je naozaj veľmi pekná vydarená mestská časť, v ktorej je v podstate zakázaná jazda na bicykli. Tuto že vidíte, tam toto je dolu zóna, tak to značí, že na tom bicykli ísť nemôžete. To je obrovská škoda, pretože sem by tí cyklisti naozaj radi chodili a radi by tu jazdili. A napríklad tento chodník bol na to absolútne ideálny. Takže to je ďalšie veci, ktoré chceme riešiť v rámci cyklokoalície, kde zatlačili na vlastníka tohto majetku, aby som tých cyklistov pustil. Bo toto je tak obrovská škoda. Obrovská. Na opačnej strane nie je nič, keď vás to zaujímalo. Tam kobylia pre bezdomovcov. Kvázi chránený les. No. Toto bol naozaj úplne ideálny cyklochodník. Tadeto. Cyklisti vidia, sú videní, keby sa tadeto mohli jazdiť smerom z mostu Apollo, to bolo úplne super. Úplne najviac. Ale to by tu nemuselo byť toto, čo teraz vidíte. Schody! Máme cyklisti najradšej. Takže si to tu teraz vyniesieme. No, takže tuto máte prúser cyklisti. Čiže v podstate od Nového mosta až po Euroveu je ten obrovský prúser, žiadna cyklotrasa. Nemáte sa ako cyklisti šancu na bajku dostať legálne, bez nejakých problémov opletačiek, až sem. Čiže Bratislavské nábrežie je totálne, čo sa týka cyklistiky, naozaj nepoužiteľné. Alebo použiteľné na vlastné riziko s hrozbou adekvátnych právnych konzekvencií. No, teraz sa blížime k mostu Apollo. O tom sme si hovorili, že bude naša finálna inštancia, ale nebude. Takže si ešte prejdeme posledným zaujímavým úsekom a tým je prístavná ulica, kde sa vystaval jeden veľmi zaujímavý
pekný a použiteľný cyklochodník, ktorý bude mať jeden zádrhel a ten si dnes predstavíme. Čiže z pracovných dní je táto ulica tak zapraskaná autami, že to ste ešte nevideli. Po chodníkoch, po cestách, všade. Všade samé auta. To len kvôli tomu, že máme takú skvelú legislatívu, ktorá povoluje parkovanie všade, pokiaľ chodcovi necháte 1,5 metra. Čiže keď sa budete, ak jeden chodník široký, tak sa auto môže na ňo postaviť všetkými 4 kolesami, stačí, že nechá 1,5 metra. No, tuto vidíte začiatok cyklotrasy, ktoré vedie cez most Zapolo, do Petržalky, priamo na Petržalskú hrádzu. Toto, čo vidíte tu, vyzerá ako cyklochodník, ale ani nie je. Toto je proste chodník, ktorý vedie, tá cyklotrasa, ona končí. Tam, ak ste videli ten výjazd, keď idete z neho dole, tak v tom momente ste skončili. Koniec cyklotrasy, koniec doby. Koniec doby, amen. No. Takže takto sme si prešli po chodníku a teraz zabočíme doprava na prístavnú a uvidíte jeden z posledných počinov, ktorý sa v Bratislave udial v prospech cyklistiky. Pam, pará. Neviem, či to už vidíte, ale tam ako je tá 70-ka, tak tam začína cyklochodník prístavná. Teraz už vidíte, krásny, spravený aj na pravítku. Jediný zádrhel, čo má, že tu začína a čoskoro vidíte, že kde končí. A keď tu vidíte, tak on nezačal v podstate niekde, kde by na niečo naväzoval. Čiže opäť je to taký oddelený pahýl, ktorý neochod niekto postavil. A ak by zabudol na to, že aby cyklisti naozaj používali, tak naozaj nemusíme získať ale niekam, aby to malo nejaký zmysel. Keď vidíte, tá trasa má asi pol kilometra, počet cyklistov s výnimkou nás je presne 0. A to presne preto, že táto trasa nevedie onikade ani nikam. On síce v podstate spája most Zapolo s prístavným mostom, ale tak ako ste tam videli, že nie je absolútne žiadnym spôsobom prepojený s tým samotným mostom, že tam musíte ísť po chodníku, celkom dlhý úsek, tak na opačnej strane uvidíte, že situácia je úplne rovnaká a opäť sa ocitneme nikde. Takže toto je také niečo, čo v tej Bratislave naozaj sa snažíme a chceme odstrániť, aby jednoducho tí cyklisti naozaj mali ucelenú sieť, aby vedeli kade kam, aby sa vedeli dostať z bodu A do bodu B, využitím cyklotras. A nie, aby tu boli takéto rôzne pahýle, ako táto prístavná Trenčianska ulica a mnohé iné, ktoré nikde nezačnú a nikde nekončia. A teraz to vidíte. V ďalke sa nám rysuje tá značka koniec cyklotrasy a týmto prístavná končí. A to, kade teraz pôjdeme, kde v podstate si pôjdeme tade, kade chceme, pamätáme si a chceme ísť. A to je rovno. Už sa vlastne nenachádzame na cyklotrase, prečo by sme sa aj mali. Také nás tu panáčik poinformuje, že on je pekné. A dostaneme sa k prístavnému mostu. Že už sa pomaly blížime na koniec tejto dlhočíznej jazdy. Ja dúfam, že ešte ste stále so mnou a sami vidíte, akými obrovskými opletačkami sa cyklista musí stretnúť, keď jeho jediným cieľom je prejsť popri Dunaji z jednej strany mesta na druhú stranu. A tu vás ešte na záver privítajú takéto krásne obrubníky. Vidím, už vidíme prístavný most, že ešte tam nie sme, ešte to nie je také jednoduché. A toto je teraz jediný veci, na ktorú chceme pritlačiť, aby jednoznačne sa táto sieť, ktorá aj existuje, aj keď je v stave, v akom je, tak aby sa dala do takého stavu, že bola pre toho cyklistu použiteľná. A nielen použiteľná, ale aj atraktívna. Takže pokiaľ nebude použiteľná alebo atraktívna, tí cyklisti proste na ten bicykel nevysadnú. S výnimkou dní, ako je dnes, takže máme nedeľu.